Vítam vás u nového videa. Dneska sa nachádzame na rybníku Opatovce, alebo to je poznať pod názvom Camping Rybník Opatovce, alebo neviem jak. No, momentálne prišli sme práve dneska asi pred hodinou. Máme nahodené všetky 4 ulice. Tu máme 2 hodiny na desetera. Tam máme na sumca a tam máme na kapra, to je proste jedno, čo. Tu máme teda na desetera a všelijaké iné ryby. Nahodenú feedrovku do stredu rybníka na kapra, amura, vízu, to je jedno, hocičo. A toto je Sumcové jazero vlastne. Sumcové jazero. Toto máme jednu nahodenú na sumca. Ešte by sme to dneska chceli s tým sumcom poťahať teda. A to je všetko. Ozvem sa, keď bude záber. Čaute. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Mám sa povedať, že asi na čo krmíme. No, takže túto feedrovku mám nahodenú na tento metód. Tuto už niečo pípa. Tuto máme nahodenú na kukuricu. A vlastne tuto krmíme touto varenou. Tam ešte voda. Nie je tam žiadna, nie je vypovaná, nie je s ňou nič. Tuto máme iba tak len tak na sumca, hociak na peletu. A tuto je, kedy prikrmujeme takými mini peletkami. Tak ozvem sa na keď bude záber. Ľudia, ja neverím. Na kostiaka. Takéto hebe to plne 14 kg. Teraz som dostal záber a pustil, hej, lebo tam mal malý háčik ešte zo štrkoviska. Montáž vyzerá takto, toto mám takto normálne. Háčik, bolis, takto a takto, no takto, na metód. Neviem to ešte takto ukázať. Háčik, amur bolis, takto a je to, neviem to ukázať ešte. V tom prvom zábere, ktorý som mal na tú feedrovku, brutálna jazda. Typem, že to bol asi kapor cez 10 kg, lebo ťahal strašne do strany a bolo to taká taký tupý ťah, takže neviem. Brat už vyťahal tu z toho sumcového a ide tuto na toto kaprové jazero. Tak keď konečne dojde nejaká ryba, teraz tu máme zábery na týchto malých, tak sa vám ozvem. Čaute. Teraz sme mali tretí záber, ty vole, bratovi ty vole skoro zlomila udicu tá ryba, jak to zasekol sa to odpačil táto malá, tá napravo, áno napravo. Má tam kukuricu, ty vole, dostal brutálny padák a potom, ty vole, taký záber, že skoro sa udica zlomila. Tak už dúfam, že vám konečne ukážem nejakú rybu z tohto miesta. Ľudia, chytili sme takáto bača na kukuricu, môj brat. A ideme pustiť. Ľudia, teraz neviem koľko hodín. Zabral tento nádherný šupík. Pochytený za putvu. Neviem, takto si ukážeme, neviem vyhnúť. Ideme ho odvažiť. Čaute. Ja teraz sme sa vlastne vyspali v chatke. Chatka sa volá Bungalow 1 a ideme teraz do rybárskeho shopu. Tak čoťte. Vypadá tá chatka Bungalow 1. Máte aj druhé posledie, tak sú 2 madrace. Tuto máte aj grill. Aj uhlie tam máte, myslím, hej, máte. Tu máme už pripravené nejaké veci, to je auto. A jak sa povedal, ideme ešte do rybárskeho obchodu.
mať zase záver na kukuricu. Bol to kapor, len to odfajčil tuto pri brehu. No, a ideme ďalej. Tak, že dneska ešte niečo chytíme. Pozerám sa takýto. Asi 7 kg typujem a ideme ho pustiť. Tak čaute.